się uciął. Co trepeš? Nepravidlo aj vy čo ste tu perších šorov, zbytočne sa učíte na jedničky, lebo známky nie sú podstatné. Nie sú podstatné, to trepeš. Ja som zistil, že nie sú podstatné známky, ale známosti. Ja paliky, ja som nemal známosti, dneska v Kapišovej taký dyš padá, balí, že kravy na stojaci vodu pijú. Len ja som volal, lebo ja mám známosti, Ilka z Markizy, ja som vybavil. Ty si s Ilkom vybavil po čase do Kapišov. No mne Janovok volal, tak ja som volal Ilkovi. A ty si s Ilkom vybavil po To si čase. ukážem posledné volané číslo. To si ty normálny. Ilko? Joško, ja ho mám pod Joško, Ilko. Aha, a ty si s ním vybavil. Super, však ja ho dám do priamoho prenosu, keď ne... Ľudia znajú, že sa nedá vytelefonovať po čase. A už mu zvoní? A zás mu zvoní? Haló? Ďoďu, ty si? Nie, čo ty mi dvíhaš? Ty máš voľný kredit na víkend. Tak už spí. Nie, ja ti len chcem poďakovať za celú Kapišovu a okolie, že nepada. Že ty si mi poslal predpoveď počasia pre Kapišovu na 2013, 14, 15, 16, že som telo nevolal. Dobre, faxom? Dobre, tam my ti potom faxom pošleme 2 fľašky palenky, čo smešne. Nie, som strandoval. Ďoďu, Jošku. Zložil, že nebude baviť do počasie. Nezložil baterky. Čo baterky? Kali som ti neprezváňal, že mi vrát trafon na zváranie dobíjame mobily na víkend. Na čo trepeš? Na čo somariny trepeš ľuďom, že ti poslal po čase faxom, však ty fax nemáš. Nie, a toto je Tesla križena z Nokiu, to má fax. Tesla To križena. má fax, lebo tu keď dáš delete, Delejte tam máš. no to má českú klavesnicu už, to je delete. Kon, delejte a čo? Toto je fax? Toto tu? A mu boli, a jaké mokré išlo na stropkov. Neprečítaj. Predpoveď počasia pre Kapišovu okolie na 2013 na 2016. Čítaj. Keď začne leto v kalendáru, slunečné hodiny vám nastajú. I taký žuavý mráčik, leto je stredu, piatok a stačí. Víte sucho, cože až modlíme, a po chladnom auguste topíme. Kapišovej okolí dojste istými, neodkladajte dáštik do skrini. Slunečko, že zpíva, to je zvykom. Predpoveď sledujem svoje stýlkom. A keď sme začnú lavať kolena, dajú ktorý do stevu zmena. Lieto ste teple, choďte k moriu. Hlavná voda bez exhemu domov. Daj huto i to
Zmena bola, len ty si zaspal. Všimni na deti, aké majú malé mobily, čo daktori aj fotia. A ty 3-kilový mobil vlačíš zo sobu. Vybitý. To si nevadí taký veľký mobil. Mi nevadí len keď zapomnem vypnúť vibračné zvonenie. Čom? Minule som išiel na zmrzlinu, nepali a... No ja idem na zmrzlinu len kvôli kornútkom, bo mi dajú 2 malé kornútky, nepali a zrazu. Ja jedám penieži, on na mne 2 zmrzliny a... Zvoni. Tak sa rozvonil, ja som nemohol nič urobiť, sa mi až dosmyklo. Cink, cink. Čo? Ja sa smejete. Prídem domu a všetko modré. Dobre, že mám kamarátov doktorov, nepali to som išiel, čo mám najlepšieho kamaráta doktora Zubára. Takže si tako s tým išiel za doktorom? Ty si s tým išiel za zubárom? Ale dobre, že za Zubárom, však očný by to nenašlo. Dobre, ide do kliešťov. Nepali dobre, že som išiel za Zubárom. Čom? Lebo zistil, nepali, že to mi len rifle pušťali. Že keď máte obťahnuté rifle a tak cinkne, jak cez Indigo. A hlavná vec, že ty si vybavil počas. Pali, ja keby som tu doli smrti tým ľuďom, čo sú tu moji, povedal, že ja znám, jak bude jutre do obedu o 10 a nikomu nevolám. Ty znáš, jak bude zajtra o 10 do obeda? A jak bude? Vidno. No. Vidíš? A tak ktorým ťažko. No, vidíš? Pali, už deti v škole sa učia. Že je počasie sa zariaduje samo. A nie, že ty vybavuješ. Chodíš do školy. Chodu. Chodíš poza. A co ty? Nic doma. Ale ja by som nemohol robiť dvajdu, oni čo odtahujú. Ty, halo, kamarát, chodíš do školy. Hej, A učíte sa v škole o prírode. hej, Prírodu treba chrániť. chrániť. Ty ju chrániš jak? Máš fabriky, vypalieš. Hej, Jak? No, Separuješ. hej, hej. Ako? nehádzaj do jej odpadky. Nehádžu odpadky. Co? Moje? No. Ty separuješ? Áno, A jak? tak, Do žltého ide čo? Už si to separoval. Ty separuješ? Tak to všetky deti, čo neseparujete, za tým mojom štredkom tiež neseparuje. A jak się volá? Bordeľa. Možno nemusia separovať, nepali, bo bývajú blízko potočíka, jak ja. Jak nemusia separovať? Ja bývam blízko potočíka a ja napríklad tak mám vyriešené separovanie, že ja dávam bordel, celkom bujaročku, nakosím trávu, prikryjem trávu. A potom zase tak dávam bordel, tráva, také slovenské lázanie. A ešte nestalo, že mi raz ročne neprišla veľká voda, šup a zase mám deseparovať. Konečne si się priznal pred ľuďami, kto znečisťuje naše Slovensko, aj našu celú prírodu. Celú prírodu. Že tie pisky nebolia. Teraz si się priznal. Tá kde ja Slovensko znečisťujem? Však keď z našeho jaročku z Lomničky šitok bordel príde do Toply. Z Toply do Ondavy, z Ondavy do Latority, z Latority do Bordogu, z Bordogu do Dunaja a tam šup do Čarného mora. Ja nie Slovensko znečisťujem, ja Bulharsko. Bulharsko, teraz si mi kázal minule, že musíš ísť do Bulharska. Tá do Je toho... to normálne, Pál. Co? Je to normálne, a ty tak sa tu ja deti učím a ty do sveta. Celkom do sveta. Super, ja teraz musím ísť do Bulharska. Ale na čo do Bulharska? Musím ísť do Bulharska? Ty do toho bordelu, čo si narobil? Nie, ale ak som išiel od Zubára, tak som zašiel do Teska, nie? A tam dávajú zadarmo igelitky. Zapomnul som kartičku poistenca o igelitke, priložil som stravu, pošla igelitka z moju kartičku poistenca do Bulharska. A ty kvôli kartičke poistenca chceš ísť do Bulharska? Nepali teraz všetkých Bulharov budú operovať za moju kartičku. Takže budem separovať žltý kotané plasty, modrý papier, zelený stôl. Lebo ten okruhu šumno máme, my tam na nej, málo máme, vypí vody ako boli.
Slovensko nemalo glory. Lovkyne si k tomu bola a na ktorej bola od prírode duše prejde, silka tu cestu nájde. Každú ošerta vestíka, príroda si na nás říká, a ju trochu pošalujme, cestu si urajovajme. Muzika je veru naša, Igelíka práca zdraža, komunálny odtadajde, len za hodnou dušou zajde. Každú ošerta vestíka, príroda si na nás říká, a ju trochu pošalujme, cestu si urajovajme. Že okruhu šumnu máme, tej strany málo máme, vrstnej vody, ako pôdy, Slovensko nemalo glory. Ale idem ku tým deťom mojim. Poďte tu, čo še bojíte? Čau. Odkiaľ si? Peníka. Skazi? Si bol bylší, nie? Z Vápeníka si? Hej, Chodíš do školy? hej, Ruky používaš na čo? na písanie. A nemáš pírko? Písar. Hej. Kami píšeš? Ty na čo používaš ruky? Neviem. Neviem. Tak vyber ruku z kešenia, nemýšaj, teraz sa dám. Mladý pán používa ruky na čo? Nepovím. Nepovím. Sám sebe si? Pani? Slečná pani? Na zbojstvo. Zbojstvo, no. Co tu deti tak slušne? Pani, kde idete, čo ste sa tak kde čuchla? Máte červenú hlavu. Takže ešte tu sa spýtam, chlapci, jak tu še všetko práta. Ty používaš ruky na čo? Neumývaš to, neješ nič? Potom asi na všetko. Na všetko? Na všetko? Ešte si mala, že si používala na všetko, no. Viete, ale tu do smrti máme ruke na to. Neviem, jak to bolo také, že... Ale mám ruke na teskanie, takže ďakujem pekne. Janovi Vukovia, ruke hore! Hop, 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 hop! Hej, Bory! Ďakáme, hej, hej! Jak się tu wszystko stoi, każdy się końca boi, to wszystko już się wali. Człowiek na się postawi, człowiek na się postawi. Zdrowie na ramo szeje, a rączki na kolenie, tak się strzyli kosa. Boże, ja za te ruki mam, Boże, ja za te ruki mam. Ruky sú pokladnaty, nemusíš byť bohatý, všetko se veru zrobiť sám. Ty na teba vyvíka, ty na teba vyvíka. Ruky sú pokusenie, otanie i myslenie, to rozhodne môj mozog sám. Na to ich používa mám, na to ich používa mám. No, ty si sa stratila, či si sa našla? Našla. Našla si sa? Máš tu mamku? Kde? Očka? Mamka, očko, poďte tu, doneste fľašku, vrátim vám celú do tom boli. Tu si hopkaj, bude ťa to trásť, bude to príjemné. No, pre.
že by sa nebala. Nie. Ona sa nebojí, lenže by ty si sa nebal. Bože, tma, lebo každý večer ťa vodil domu s krčmi, jak je tma, lebo si sa bal. A nie to len po záverečnej. Však po záverečnej. Pari, teraz dobre si sa slúchal, čo si povedal. Po záverečnej ja som sa bal. Hej. Pari, po záverečnej, keď ja idem domu po záverečnej,